Deník Moje noviny. Na základe vlastne tohto vstupu do Európskej únie sme došli na myšlienku, že vypestujeme strom, v ktorom by mohlo byť viac druhov ovocia. Tak sa nám v začiatku podarilo vypestovať vlastne ovocný strom, v ktorom boli 4 druhy ovocia a tento strom sme nazvali Vyšehradský ovocný strom. Sme sa neuspokojili s touto myšlienkou a pokračovali sme vlastne ďalej. V tomto strome sme pridali vlastne ďalší druh navyše a vznikol vlastne strom, ktorý máte teraz tu k dispozícii a tento strom sme nazvali stredoeurópsky ovocný viacdruhový strom. Mandla, nektarinka, slívka, broskyňa, marmul. To se bude stará Bára, tadyhle, která je lepší. Tam je připravila tu konec. Ale my jsme hlavně rádi, že slovenský strom s maďarskými, rakouskými, polskými, slovenskými a českými plody bude plodit tady v Pelhřimově a jednou opravdu budeme moci všichni nejen ochutnat ty plody, ale i tu všechno vycítiť. Je to robené očkovaním na podpník vlastne, ktorý je slivkovina. Je to očkované v mesiaci auguste. Tie očká vlastne potom prezimujú a následný rok vyrašia. Ten česnek sme tam dali z toho dôvodu, že je to vlastne ako biologická ochrana proti vožkám, pšicám. Tak aspoň dočasne, kým sa nezoberie, tak bude chrániť vlastne ten strom. Deník Moje noviny.